s plným autom. No. Kurva, len to udržať. Takto. Na moje by som asi nevyšiel. Minimálne nie teraz. Spodok by som odtrávil. V kufri so zatajeným dýchom. Ten ti pekne zhrnul. No. No ja keby idem s mojou starou, tak neviem, kde skončím. Mám tam dole už... Prvým lízatkom by tak bralo ten sneh. No ja už by som asi tu nemal nárazník na tejto jame. Ja by som práve prišiel po tomu. Na ďalšie o výfuk. O čo? O výfuk. Som sa radil dole ešte na tej hlavnej ceste. Tuto už by som kardan bral, krásne. Nemám, ja len iba diferák. Aj tady vpredu, spojený s prevozovkou. Práve sa do ňu prišiel. Chvála Bohu, už beha len po meste s druhým. Keď si nemyslia zákon, že musia byť zimné gumy. No, musíš ich mať, keď není sneh. Keď máš zodraté až do kordu, tak máš prakticky hroty. To je jasné. Ty vole, tak toto je ešte zaujímavejšie. No, to bude pridávať. No, keby šlo nejaké auto oproti, tak neviem. Išla nám tá dodávka. Keď sme išli po vás, tak išiel oproti majiteľ. Ja počkaj, nie je jedno. Nič, tam sme Bolo sa tam. vyhli v Keruli. Od morište tam bolo. Od morište, tak. Počkaj, to nám jedlo viezol asi. Aj, kaluš. Kde môžeme spraviť stretávku lovkárs. Ten, kto vidia až hore, má všetko zadarmo. Čo stretávku? Vyhráva pohár. Tí, ktorí sú zainteresovaní hore na Skokanskom mostíku, jak bola tá reklama, nie? No. Dáš ty klince do tých gum. No, a ešte pár zákrut a sme na konci sveta. Tuto nám kývali líšky, keď sme išli domov. Teda dole. Ty robíš rozvozy, hej? No, vyšiel som ja v programe. Mňa vybral. Najkompetentnejší. Aké to má dvíhanie? Ja som teraz v tej polohe all-road a ešte je tam ten lift, ale ten sa od určitej rýchlosti prepne a stiahne ma len do all-roadu. Jasné. A on sa to dá elektronicky. Dá, ale ja to akože, táto zakrutka je tá zaujímavá, ľadová. PSPčko to vyrovná. Sprosté, nenávidím ho. Keď sme sa boli šmýkať, nie? Tak lebo vieš, no, má svoj vlastný rozum a ty nevieš čo ono ako rozmýšľa. Však ty keď ho aj... Jebnuté rozmýšľa, Počkaj, ty lebo aj keď ho vypnem, tak sa zapne. Daj mi cvikačku, ja ťa vypnem. Zase nie. No. Na vypínač ti to spraví na pevný. No? To by som potreboval potom aspoň 300 koní. Kvôli čomu to je zaškrtené to auto? Vieš, Nemci, Rakúšania, Holanďania, vyspelé krajiny Nevedia jazdiť. za prvé a tam sa veľa vecí stále furt odvíja od toho objemu, výkonu motora, emisie a to všetko ti zoseká dole platenie za auto. Za normálnu 2,5 150 koňovú V6 by si platil v Rakúsku mesačne okolo 200 €. Normálnu zákonnú poistku len. Ja som mal preto auto a mám len na slovenských tabulách. Kokos, sú iné cifry. Vydáme? No, keď som išiel sem, tak som. Išiel ten išiel, no tak to nejako doľava išiel. Ale on má uši dosť. Ja som videl, že Sme tu. Majú pre istotu čekadečko, keby to si
Ty ma budú z tej kade vyťahovať. Ale ty uvidíš, a že viac sa nedostaneš. Však som zvládal to. Ale Predohrab na 2 liter reťazách. márny. Na reťazách. Predným náhodom by som sa nezal. Preto som to nechal dole. Odsúval. So zadným už ani nehovorme, radšej nič. By nevyšlo ani. Ideálne miesto na stredávku bavorákov. A žigulákov. Ale daj pokoj, žigulu by vyliezol. No, keď by mal 6 vriec zemiakov v kufri. Keď mu neodhnie, tak je Vy ste dobrý. stále nepochopili žigula. To je ruské auto. Ty si kedy videl Rusa ísť samého v aute? Sice to je tiež pravda. Však oni si tam sliedmi, nie? Quattro. Jeba na bachoroch. Mám to je pípa? Pípam.